Chcem ešte pripomenúť, že v piatok sme vlastne klesali navzdory tomu, že teda prišli z Ameriky negatívne správy. To je tým, že vlastne tie správy boli už dávno predtým, na základe toho oslaboval dolár a potom, keď prišli konkrétne tie správy, tak sa spravila korekcia. Čiže títo zločinci, ktorí majú tie informácie skôr, tak plebsu púšťajú tieto fundamenty, ktoré sú absolútne nezmyslom. Aj niekedy tie fundamenty môžu byť, že môže prísť nejaké prekvapenie, ktoré nikto nevie dopredu, stáva sa to, ale nie je to fundament, ktorý vám ukazujú zadarmo na internete alebo niekde v správach. Čiže tie správy sú dávno už uletené. Tu sa chcem ešte vyjadriť, či vlastne, aby ste sa nezdali v tých úrovních, že máte tam nejaké nákupy, aby ste ich nezatvárali, pretože som to ukazoval v piatok, alebo v predchádzajúcom videu, že máte tu, je tu odpor rastu, preto sme sa tu zastavili, máme tu niekoľko vrcholov, M5, to je rastová formácia. Čiže nie je to také silné, dáme tomu ako 3V, ale je to rastová formácia. Totiž rastová formácia v počte 5, čo teda tu bolo, tak je skutočne rastová a mala by byť veľká, len tu ten priestor nevidím na tú veľkosť toho rastu, tak uvidíme. Hovorím, lebo nechcem ustúpiť z tej pozície 1,149, že by sme ju prerazili, keď argumentov je okolo veľa, ale ja neustúpujem z tejto formácie, o ktorej hovorím, že je neprekonateľná. Čiže tá formácia je nedotknutelná. Z pohľadu dlhodobého skúmania, či to je štatistika, ale aj skúsenosti. Čiže formácia sa nikdy neotočí. Týždenná formácia, pardon, takže sa neotočí. Takže si myslím, že budeme tu šaškovať na vrchu a budeme atakovať tú maximálnu úroveň. To akože nie je problém, že budeme ju atakovať. Preto, keď tam máte ešte nákupy, tak sa nebojte, pôjdeme hore. Pôjdeme tomu NV5-ke, či 1,1479. A budeme určite atakovať tú 1,149. A keby sme sa tam tomu cez ňu dostali, čo som teda poslal niektorým aj teda nastavenie policajta, že na toto je ideálny policajt, nastavením, ktoré nechám pod videom, pokiaľ si to dáte do policajta, tak garantujem, že neprerobíte. Nehovorím, že zarobíte, pretože policajt musí otvoriť. A policajt má nastavenie 1,153. Čiže príde knot v strede týždňa a vrátime sa späť do formácie. Čiže to je v poriadku. To je v poriadku, pretože to je týždenná formácia, že my sa môžeme vrátiť, my môžeme vyletieť kúsok hore. Zase v rámci formácie nemôžeme otočiť objem, takže nemôžeme ísť za 5000 bodov. Zo spodu, keď si to odmeráte, koľko to je, tak nemôžeme ísť, napríklad, že by sme nemohli ísť na 1,179, niektorí tam dali takéto údaje, to sú nezmysly, to sú sprostosti. A keď by sme tam mohli ísť, tak až keď sa dostaneme pod tento previs, že to bude obdobie asi marec, možno apríl, teoreticky, ale už budeme v formácii toľko zanorení, že už ten objem nebudeme môcť otočiť. V formácii sa neotáča objem, keď sa otáča objem, je to už 90%, že sa, neplatí to teraz posledné 2 roky, ale že sa vlastne otočí už aj formácia. Takže ten objem sa v formácii neotočí. Predtým, ako formácia urobí 5,5 tisíc bodov, sa objem neotočí. Neexistuje. Nie je to ani možné. Keď tu by to bolo možné, keď sme teda išli do strany a dostaneme sa sem, do toho obdobia marec, apríl, tak teoreticky by to bolo možné, že by sme otočili objem a skončili by sme. To je teoreticky možné, že by sme ale nepotvrdili tú formáciu. Tá formácia sa musí potvrdiť a formácia sa potvrdí 5,5 tisíc bodov, 5500 bodov. 550 typov a 1 bod, takto, presne. No tú formáciu otočil 31. oktobra, čiže úroveň 1,157, preto som nastavil aj toho policajta. Na základe odsledoval som niekoľko analýz, ktoré dávali, ten argument bol, dá sa povedať, na mieste, že môže tam prísť ten knot, tak preto som dal tie 53, že oni budú bojovať na tej 1,149 a môže to uletieť, dajme tomu, uletí to v piatok, rozšíria sprit
okolo 22. hodiny, hej, čiže už sa nebude dať obchodovať a oni si to zobchodujú, tie kurvy. Čiže dajú to tam a potom to vrátia späť. Takže preto som dal predaj policajta na 1,153. Tí, čo majú väčší objem účtu, môžu si dať 1,149, aby som kľudne to dal, pokiaľ máte účet. Hej. Dám tam dve úrovne nastavenia policajta. Jedna úroveň je na 25 eurový účet, čiže mini účet, a jedna úroveň je na 250 eurový účet, čo je už, začínate tam viacerými mikrolotmi, čo do predaja. Ani jedna z toho nastavenia vám neprerobí, ale môže sa stať, že nezarobí, pretože nemusíme sa dotknúť tej úrovne 1,149, či nemusíme sa k nej dostať. Takže preto môže sa stať, že vám nezarobí, ale určite vám neprerobí. Takže ešte raz tu to ukazujem. Formácia je neprepísateľná, hej, nedá sa prepísať. Vidíte, že tu som kreslil aj tieto večka, pretože budeme tu chodiť do strany. Je otázka, ako dlho, možno, že urobím aby dve večka, padneme, ja neviem, hej. Je to načasované, že bude to urobené určite s kartelom, hej, čiže kartelovo to tie svinia obchodujú. Len buďte pripravení na to, že príde ten pad, videli ste piatok, keď som hovoril, úroveň je 1,149, je naozaj nedotknutelná, neprekonateľná, 1,14999, hej. Čiže nepôjdeme na 1,15. Ale hovorím, dal som tam tú možnosť 1,153 na policajta, ktorý, keď to získa taký obchod, to je vlastne, keď chytí ten obchod, tak to je geniálne. Pretože policajt má nastavenie 57, čiže veľká šanca, že tam otvorí ten obchod. Čiže tá rýchlosť jeho na predaj je tam je spomalená, čiže on to je schopný chytiť, ten knot, kedy tam prišiel. Policajt je práve na toto, aby chytil ten knot. Preto skúšal som všetko možné, neoplatí sa teda ani kľúpas, ani vojak, nič. Jedine, čo sa toto oplatí obchodovať, je policajt. Naozaj som skúšal všetky tri možnosti. Najideálnejšie mi vychádza, samozrejme dá sa to aj kľúpasom, ale najideálnejšie, najmenšou stratou sa to oplatí s policajtom urobiť. Čiže to nastavenie budete mať pod videom, môžete si ho tam, máte doma policajta, môžete si ho do toho vložiť. A garantujem vám, že neprerobíte. Páka by tam mala byť 1:200 a použite teda podľa účtu. Keď máte účet 20 eur, 25 eur, tak tam použite 25 eur v nastavenie a keď máte 250 eur a viacej, tak tam použite to druhé. Pokiaľ máte 2000-3000 eur účet, tak môžete zmeniť v nastavení policajta, to vám ukážem, v nastavení policajta sa dá zmeniť údaj predaja a tento údaj predaja si zmente na 0,1, pokiaľ máte 2000 eur účet. Hej. Tu dajte 0,1 policajta. Čiže predaj 0,1, jeden minilot a tu dajte 0, tu dajte osmičku, hej. Tu dajte 8. Čiže osmička pri max trade, hej, tu dajte 8 pri viac ako 1000 eurovom účte. Už aj od 1000 eurového účtu sa teda zobchodol. Tu dajte 8, môžete aj u 1000 eurovej kľudne. Hej. Dajte 8 a tu dajte 0,1. Čiže osmička a 0,1 hej. Na predaj. Ostatné všetko môžete nechať tak, tam máte nastavené. Hovorím, pokiaľ máte väčší účet, tak tu môžete dať kľudne 1,1. 1,149, čiže takto môžete dať predaj a úroveň nákupu si môžete dať 1,12, to je taká, ale vy tam to nastavenie budete mať, môžete si to takto upraviť, keď chcete mať skoro istotu, že to otvoríte, že tam ten predaj sa otvorí, 1,149 by sme sa mali dostať, je to už naozaj okolo 100 bodov od tej úrovne, o ktorej viem, že by sme mali ísť v rámci tých niekoľkých vrcholov, takže toto je také, že najistejšie skoro, že by sme to mali chytiť, aj tých 1,149. Už nedajte ďalšie tie deviny, nehajte o nich. Údaj z obchodu a on má povolené 57, čiže 57 na rýchlosť, na jeho rýchlosť je tam
9. Čiže 9 minút musí urobiť 57 bodov, čo by teoreticky mohol. Ale v tom, v rámci toho, že to bude teda, že to vystrelí a padne. Čiže vlastne to v rámci toho knotu, čiže tá rýchlosť 9 na 57, to je predaj. A na nákup máme 130, pretože my nepotrebujeme nakupovať. Čiže vlastne tu, keď si zmeníte tých, na tých 8 obchodov, tak je to v poriadku. To je, hovorím, na účet, ktorý má 1000 eur a viac. Čiže tu si dáte 8. Čiže vlastne on bude otvárať len mikrolot a tu vám bude otvárať minilot. Ale môže vám otvoriť maximálne 2 miniloty. Maximálne 2. Vždycky ten druhý, ten horší rád tvorí. Zisku alebo strate. Môže dojde k strate, že má to stop loss 900 bodov. To nastavenie je tak otestované, že nemusíte sa bať o účet. Naozaj sa nemusíte bať. To, čo teraz hovorím, sa stane. Čiže je to v rámci predpovede a ešte v rámci techniky. Čiže tá technika vám dopomôže tomu zisku. Ručne by ste to asi nezvládli. To je asi všetko. Máme sa ešte pozrieť na to, ako to vyzerá. Vidíte, že máme tu ráno, sa nám tu zakreslo 3V dole, čiže už sa nám tu kreslia pomaličky signály 3V dole, tak jak sme ich mali predtým hore. Ale máme tu ešte jeden zabudnutý formáciu N5, ktorá sa naplní. To si píšte, že sa naplní, čiže pôjdeme k tej úrovni 1,1479 a myslím si, že pôjdeme 1,149. Čiže preto hovorím, tam ten policajt otvorí ten čakajúci predaj. A veľká šanca, že ho chytí. Nie? No a môžeme to prestreliť o nejakých pár bodov. To netvrdím, že nemôže sa stať. Ale v týždňovom grafe dostaneme v tej formácii zanorené. V týždňovom grafe dostaneme pod červenou. Pod červenou. Nemáme tu priestor, potom máme priestor až neskôr. Niekedy v marci máme potom priestor na ten rast. Ale medzi tým už to euro oslabí pravdepodobne. Už možno oslabí aj tých 5,5 tisíc bodov. Čiže už potom bude mať tú možnosť rásť aj viacej, aj môže teoreticky otočiť formáciu. Takže len treba teraz si počkať na nejaké falošné správy, ktoré prídu, či keď zareagujú zase automaty, oklamu automaty a vyrazí to úplne niekam inam, než to každý očakáva. V každom prípade mali by sme sa dostať k tomuto odporu rastu, preraziť ho, potvrdiť formáciu a začať padať. Zatiaľ nič iné sa tu nekreslí. Vidíte, že po ceste už kreslíme, máme tu odpor poklesu. Tu sa mi to nechce kresliť, tie odpory poklesu, pretože máme tu 3V. Poklesový signál, ktorý potrebuje korekciu, čo je v poriadku. Takže čakajme na tú úroveň 1,149 a potom už pojeme do strany, alebo hneď padneme, to už teraz neviem. Ale určite v tejto úrovni sa budeme vrácať, že keď tam máte ešte nákupy. Tak môžete si ich tam ešte nechať.